Hromadná cyklojazda Bratislava viedla od holandského veľvyslanectva cez centrum Bratislavy až k budove Slovenského rozhlasu na Mytnej ulici. Predchádzali jej odborný okrúhly stôl o cyklistickej doprave. Musíme pomôcť cykloturistike, cyklodoprave, lebo je to veľmi vážna forma, ktorá nejakým spôsobom podporí aj mestskú dopravu a podporí samozrejme turistiku. Takže tie dve si treba rozdeliť. Aj to je dobrá vec, že vo vládnom programe je o tom teraz už napísané, že čo chceme. Súčasťou podujatia bolo odhalenie nového oranžového stojana pre bicykle, ktorý je darom od veľvyslanectva Holandského kráľovstva na Slovensku. A čo som z neho malo byť miesto na zdieľanie bicyklov? Tento rok sa už spravilo veľmi veľa. Dunajská, Banskobystrická, Jelačičová, Alstrová a budú sa robiť ďalšie. Čiže to mesto sa prebudilo v tomto. Som rád, že budeme mať aj cyklokoordinátora od mája. A ako hovorím, máme to ako jeden z top priorit, pretože aj ten strategický dokument, ktorý sme si schválili, dopravný generál hovorí o cyklodoprave ako o jedným z hlavných spôsobov dopravy v meste a v Bratislave to platí dvojnásobne. Cyklostojan bude slúžiť aj ako miesto, kde budeme parkovať náš komunitný bikesharingový systém Biele bicykle a boli by sme veľmi radi, keby sa rozbehol v Bratislave vlastne normálny, oficiálny systém zdieľaných bicyklov. A tuto je určite vhodné miesto aj na oficiálny systém zdieľaných bicyklov. Cyklojazdu hlavným mestom zorganizovalo veľvyslanectvo Holandského kráľovstva v Bratislave v spolupráci s Národným cyklokoordinátorom a občianskym združením Cyklokoalícia v rámci podujatia Bratislava Let's Go Cycling. Na miesto jedného auta tu zaparkujete 10 bicyklov, takže vidíte, že cyklistika môže byť naozaj stabilným spôsobom dopravy. Parkovisko pre 10 bicyklov, môže si niekto povedať, že to je len malá kvapka v mori, ale o mnoho silnejší je ten signál a to, že dali dohromady akciu, kde prišlo 200 bratislavských bicyklistov, ktorí budú navádzať ďalších a ďalších, aby používali bicykel ako mestskú hromadnú dopravu. Holandsko ako bicyklový národ sa počas svojho predsedníctva v Rade Európskej únie zaviazalo šíriť v Európe posolstvo bicyklovanie je pre všetkých a preto nasadneme na bicykle. Pre TV Vega, William Šuška.